Ruky hore, kto je v pároch. Jaj, vy ste ženatý. Dva roky. Ty šťastne ženatý, ale počkajte, dohodnime sa, že nadky by som tu ja. Moje videá majú sledovanosť tisíce. Mám svojich fanúšikov na Twitteri, v klube, na Facebooku ich má 20 tisíc. Na Facebooku ich máš 19 902. To už sa chceš fakt všetkého zbaviť a hodiť to na mňa? Ty si asi nevšimla, že som celý svoj život sadil na stand-up, že som dal výpoveď práci, pretože chcem robiť niečo naplno. Chlapec je odvážny, alebo blbý. Alebo oboje. Mm. Aspoň, že má svoj ksik na svojom tričku. Tam je pani, prichádza Mišo! Poďme! Drma! Chytaj! Hey, I'm Julia. Uncle Misho. You came for a visit? Yeah. Yeah, what a surprise. Yeah. And I thought that maybe I could go on tour with you. What tour? A tour. No. Keď zvládla cestu z Ameriky sem, tak jedno po obede vo zvolenie snad zvládnu tiež, nie? Stop it. So where are we going? Zvolen Bystrica Košice. English? American. A čo, vy nezbierate po sebe veci v Amerike? Stand-up je mi úplne uriti, lebo ti zatmel mozog. You have to live your life. Fill your Instagram with pictures. You're 40 and still chasing butterflies. My ľudia nejsme vôbec pripravení na stretnutie s realitou, ale ona dojde. Človek si raz za čas musí v živote poriadne upratať. No tak nezabudni plasty do žltého papiera, do modrého.